Detský fond Slovenskej republiky je občianske združenie, ktoré už 28 rokov pomáha chrániť práva dieťaťa a skvalitňuje život detí na Slovensku. V roku 1998 sme prišli do mestskej časti Bratislava v Rakuňa, do tzv. Pentagonu, ktorý je označovaný ako mestské geto. A zriadili sme tam nízkoprahové centra Mixcup a Mixači, ktoré sa venujú deťom, mladým ľuďom a ich rodičom. Ponúkame poradenstvo, prevenciu, vzdelávanie a voľnočasové aktivity. Pomáhame a sprevádzame ich pri riešení ich problémov a učíme ich zodpovednosti za seba a za svoje správanie.